Nachádzame sa na lúke. Čo na to poviete? A vy čo na to poviete? Je to krásne. Ale je to krásne. Hukačka, Vebe, hľadá svedkov. Urob to. Ale však Urob to. Urob to. Útočiť, nie? Počkej, hodím po tebe jedného chrobača. Ne, nechaj svojím. Zautoč, zasirenuj. Zautoč. Zasirenuj. Počkaj si, keď na mňa začne útočiť. To nebolo ono. Dobre, že ale to je taký spom. Bližšie k lesu sa nachádzajú väčší. Za mnou není nikto ináč. Nachádzame sa na lúke Bobrovec, lebo tu žije strašne málo bobrov. A boli sme aj kde sme to boli, na ovčej skale a nebolo tam ani skala, ani ovce. Čo toto je? Končím.